S veľkou radosťou vás pozývame do znovu otvoreného krásneho prostredia Reduty, do koncertnej sály Slovenskej filharmonie na veľmi pekný večer plný poézie. Zaznie tu piesne Roberta Schumana, konkrétne nádherný lyrický cyklus Básniková láska na prekrásne texty Heineho. A pán Lapšanský zahrá ešte nejaké jeho solové perličky. A potom druhú polovičku koncertu doplnia piesne, vybrané piesne Franca Schuberta. Takýto repertoár je celkovo veľmi, veľmi zriedkavý aj vo svete. Zriedkavo sa hráva a zriedkavo sa hráva aj u nás, preto vás veľmi srdečne pozývame a dúfam, že si to užijete. Príďte s nami ukončiť koncertnú sezónu Slovenskej filharmonie.